Biblia hovorí, môj kráľ je kráľom Židov. On je kráľ Izraela. On je kráľom spravodlivosti. On je kráľ vekov. On je kráľ nebies. On je kráľom slávy. Kráľ kráľov a pán pánov. Toto je môj kráľ. Rád by som vedel, či ho poznáš. Môj kráľ je zvrchovaný kráľ. Žiadnymi meradlami nemôžeme zmerať jeho nekonečnú lásku. On je vytrvalo silný. On je výhradne úprimný. On je navždy nemenný. On je neustále milostivý. On je majestátne mocný. On je nestranne milosrdný. Poznáš ho? On je najväčším fenoménom, ktorý prekročil horizont tohto sveta. On je Boží syn. On je záchrancom hriešných. On je centrom civilizácie. On je jedinečný. On je príkladom. On je najvyššou ideou v literatúre. On je najväčšou osobnosťou vo filozofii. On je základnou doktrínou pravej teológie. On jediný je oprávnený byť dostatočným spasiteľom. Zaujímalo by ma, či ho poznáš ty. On dáva silu slabým. On je tu pre pokúšaných a unavených. On má súcit a zachraňuje. On posilňuje a podopiera. On ochraňuje a vedie. On uzdravuje chorých. On lieči malomocných. On odpúšťa hriechy hriešnikom a dlhy dlžníkom. On oslobodzuje zajatcov. On sa zastáva slabých. On žehná mladým. On slúži nešťastným. On si ctí starších. On odmenuje vytrvalých a obnovuje vyprahnutých. Pýtam sa, poznáš ho? On je kľúčom poznania. On je prameňom múdrosti. On je dverami k oslobodeniu. On je chodníkom k pokoju. On je cestou k spravodlivosti. On je cestou k svetosti. On je vchodom do slávy. Poznáš ho? Pretože jeho život je neporovnateľný. Jeho láskavosť je neobmedzená. Jeho milosť je večná. Jeho láska je nemenná. Jeho slovo stačí. Jeho milosť postačuje. Jeho vláda je spravodlivá. Jeho jarmo je príjemné a jeho bremeno je ľahké. Prijal by som si, aby som ťa vedel lepšie opísať, ale on je neopísateľný. On je nepochopiteľný. On je nepremožiteľný. On je neodolateľný. Nemôžeš prestať na neho myslieť. Nemôžeš ho len tak pustiť z hlavy. Nemôžeš bez neho vydržať a nemôžeš bez neho žiť. Farizei ho nemohli zniesť, ale zistili, že ho nedokážu zastaviť. Pilát nevedel nájsť na ňom vinu. Herodes ho nemohol zabiť. Smrť ho nevedela zlikvidovať a hrob ho nemohol udržať. A toto je môj kráľ! Toto je môj kráľ! Toto je môj kráľ!